Moje meno je Maroš, mám 4 deti, bývam na Ružbarskej Myľave. A ja budem v podstate stručný, budem, ale chcem vám vysloviť obdiv a vďaku za to, čo všetko ste vlastne urobili v oblasti boja proti korupcie, pretože som presvedčený, že pokiaľ sa táto hydra nevyknoží, tak ani rôzne oblasti v našom spoločenskom živote nebudú fungovať tak, ako majú. Čiže u mňa je toto alfa omega a hnutie OĽaNO je pre mňa skutočným hnutím, ktoré ozaj bojuje proti tejto hydre. Za 30 rokov žiadna politická strana sa takto nepostavila proti korupcii. Čiže ešte raz úprimne vám za to veľmi pekne ďakujem. Takisto za to, že ste vlastne presadili 200 eur na to dieťa, lebo skutočne takej štvorčlennej rodine to dosť dokáže pomôcť. Čiže vy máte 4 deti do 18? 4 deti do 18. Aj. A najmladší má koľko? 7. No to celkom dobre nasypalo. Tak pomôže, určite to pomôže. Ale